Těsně před 6 hodinou raní vyšli chodci na 20-kilometrovou trať, jenže jihokorejská televize nevzala tuhle disciplínu prostě na vědomí, a tak si poslechněte, jak to viděl a prožíval sám Joška Privlinec. Čekal jsem, že teda budeme šlapat na štadioně okolo 4-5 kvůl. Na moje příjemné překvapení se teda šlo rovno von. Velká skupina se držela poměrně dlouho. Zhruba do 15. kilometra. Tam sa to stále miešalo a bol veľmi rýchly závod rozjedený. Koleno bolelo. Začalo sa ozývať hlavne vtedy, keď sa to zintenzívnilo, keď sa zrýchlo tempo. Ale už si hovorím, už keby som mal hneď proste nechať svoje vnútornosti na drahe, musím dojsť do cieľa, aj keby čo bolo. Nebol som si istý ešte pre štadiónom, pretože ten Vajgl skutočne išiel veľmi dobre a do poslednej chvíli ja som aj zrýchloval, snažil som sa proste stále dávať nejaké trháky a ho nejak odrovnať, ale vždy sa držal. Posledných 400 metrov som bol definitívne rozhodnutý, keby som mal padnúť do mráko, že vyhrať musím, pretože to už by bola veľká hanba v závere to proste nejak pokaziť alebo niečo podobné. Človek jednoducho nedokáže veriť tej skutočnej veľkej radosti, že to skutočne existuje, že to skutočne je, že to je skutočné, že to nie je sen, že to nie je tá chvíľa, ktorú si tisíc razy pred pretekom opakoval, ktorú fixoval do hlavy, že tak by to malo byť, tak by som to chcel. Takže ja vám blahoželám, aký je to pocit byť manželkou olympijského víťaza? Tak začal som si to ešte úplne nestačila uvedomiť, že je to pravda. Začal nedokážem vyjadriť všetky svoje pocity, no ale určite, že som nesmierne šťastná, že sa Jožkovi podarilo získa tú najcenejšiu medailu v športe, olympijskú. Čo všetko treba vidieť za týmto úspechom? No tak nesmiernu drinu a odriekanie a je to teda fakt nesmierna drina, všetko teda získať takúto medailu. A teraz, keď sa to stalo skutočnosťou, nechcel som tomu veriť, až kým som nedostal medailu. Hovoríte, to nie je možné, to snáď nie je pravda. Až nakoniec, keď sa tu medaľu vidie, tak človek by skrikol od radosti tak, že by proste poplašil všetky holuby okolo, len kvôli tomu proste, že tá radosť aby vyšla von. A tady jsou jejich držitelé, střelec Miroslav Varga a chodec Josef Pribilinec. Takže především divákům televizních novin, ukažte ty krásné zlaté olympijské medaile. Mluvit o dřině je omšelé, protože každá kvalitní práce vyžaduje velké úsilí. Nicméně, kolik asi výstřelů jste musel nastřílet, než jste dosáhl tohoto zlata? No, tak za těch 15 let, co střílím, tak je to pravděpodobně kolem 30 000, 350 000 výstřelů. A kolik je to kilometrů u vás? Myslím, že to může být okolo 110, 120, možná 130 000 kilometrů. My si umíme představit ten nádherný pocit, když sportovec získá tuhle olympijskou medaili. Nicméně, vybavíte si nejkritičtější moment, který mohl ohrozit vaše zlato? Ano, to si přesně vybavuji, že jsem dal první devítku a byla to teda 9,7. Ale ten právě, jak jsem říkal, dvouborový náskok, který jsem měl. Vlastně taká nejbolavější chvíle byla těsně před štadionem, těch 200 metrů před štadionem, kde jsme přišli do brány borců. I keď neprestával som veriť, že ho zlomím. To som veril, ani na okamik som proste nepripustil niečo také, že nie. I keď hovorím, musím vidieť čierno-bielý svet, pretože sme išli v kistikovom dlhu, ale som povedal, musím, aj keby som na štadióne si mal nohu otrhnúť a hodil ho do cieľa, presne to som si myslel, tak to musím vyhrať za každú cenu. No. Myslíte si, že tenhle veľký úspiech nejak zmiení váš život? Tak ja si myslím, že do určitej miery samozrejme, pretože titul olympijský víťaz má veľa príjemného, samozrejme má aj veľa nepríjemného, čiže príliš veľká popularita, príliš veľká sláva. Človek už prestane, už nie je sám sebe pánom, nie je už vlastný. Takže sa už musí aj v tých bežných životných situáciách veľmi, veľmi kontrolovať. Príklad vám poviem. Keď pôjdem náhodou niekde do hospody a dám si jedno pivo, pretože budem veľký smet, tak sa už o mne bude hovoriť, že som ožran. A u vás? No já se budu snažit, aby se můj dosavadní život nezměnil, aby byl stejný, jako byl doposavat. A vaše další sportovní plány? No můj další sportovní, především teď toho na chvilku nechat, no a zase výhledově na Barcelonu. Právo rozhodnout o tom jsem si nechal tak ještě 3 měsíce, kým se
toto všetko ukludní, pretože chvíľku bude teraz rozruch kolo toho, že sme prišli domov, že sme donesli medaile. To je koniec koncov pekné, i keď veľakrát aj otravné, ale navyše to už medaile nosia so sebou. Takže keď toto všetko pominie, tak predpokladám začiatkom roka definitívne rozhodne. Takže vás ešte jednou vítame doma, gratulujeme a ďakujeme vám. Ďakujem.